fotbalové stretnutie Zlomák Kašov 2012, 2013 v ktorom boli Ibor Žočák a 60. posledné minúte predali Slovanisti druhý zákar v podaní Hesnera Peltiera. Samozrejme priateľia, chceme pozdravňovať Zlomák Bratislava, vyskávam to sa trofeje a želíme, že dokonca aj Gabo, takže im prajeme všetko dobre. A priateľia, chcem vás poprosiť, aby ste ešte fotovali na tribúnach, kde nás sa dala odovzdávanie trofej a samozrejme, aby sme mohli zatiaľ stať Výťazovi, Slomáčako a takisto Žilinčanom, ktorí sa prihali statočne. Takže poďme sprem obyvateľky. Zaslúžia si to. Stresuj!
Pohár Solná